Práve som dobehol do roku 2025, v ktorom nás čaká 8 luxusných trekland tripov. Prvý, ktorý nás čaká už v januári, budú Snežnice, bude to na Martinských holiach a budete testovať Snežnice MSR. Druhý trip bude v marci a je to už náš štandardný skialpový trekland trip, na ktorého vás čakajú naši profesionálni skialpoví inštruktori vo Vysokých Tatrách. No kámoškovia, ako sa dnes cítite v takýto krásne slnečný deň? Tak to budú kričať aj v zjazde. V máji sadíme opäť 1000 stromov vo Vysokých Tatrách, takže žiadne zotínanie, sadenie aj tento rok 1000 stromov v Tatrách už v máji. V júni bude prebiehať 4. trip, bude to náš cyklotrip okolo Vysokých Tatier, tak sa pripravte na 200 km okolo Tatier. No a budeme tu mať aj novinku. Bude to v júli, bude to so novou značkou New Life Joy a bude to pre tých našich najmenších, samozrejme, že aj s rodičmi, tak sa teším cez prázdniny, New Life Joy a novinka na trhu. Šiestý trekland trip bude v auguste a bude to niečo, čo tu ešte nikdy nebolo. Naša trekland 100 sa premiestni lietadlom zo Slovenska až do Švédska a zúčastníme sa legendárnej akcie Fjällräven Classic. Takže kto sa chce zúčastniť na vlastnej koži na tomto, na Fjällräven Classicu, tak sa prihláste na našu trekland 100 a pôjdete tam s nami. Po 4 nociach a 5 dňoch sme v cieli, šťastní a vysmiatí. A ideme sa opiť. Na konci augusta prídeme presne na toto miesto a tu na to všetko začalo. Presne pred 10 rokmi na tomto mieste začali trekland tripy, tak sa sem vrátime a tu ideme oslavovať 10. rok, 10. ročník trekland tripov medzi Poludňovým Grúňom, Stohom, Rozsudcom a mojimi najobľúbenejšími kopcami, lebo tuto všetko začalo a sem sa presne v ten istý dátum vrátime. Strašne sa na túto akciu teším a som rád, že to trvá už 10 rokov, takže 7. trekland trip bude veľká oslava. Prečo čaj neodvodňuje? To ja? Čaj neodvodňuje, veď čaj je iba voda, kde máš nejaký prídavok, nejaké bylinky alebo niečo. A určite neodvodňuje. Kubo, odvodňuje čaj? No a v septembri si už užijeme posledný 8. verejný trekland trip. Bude to vo vinárstve Miša Bažalíka, ochutnáme víno, ale samozrejme mu pomôžeme aj to víno pozbierať. To je taká chillová akcia, perfektná akcia, takže pozývam aj na 8. trekland trip vo vinárstve Michala Bažalíka. Super. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. Štrngači. To bolo iba tak na kameru robené. Inak vôbec sa tu nepije víno. No a okrem vymenovaných 8 verejných trekland tripov budú aj súkromné trekland tripy, bude prebiehať naša lezecká akadémia a ešte budú aj nejaké prekvapenia, ale to teraz už nechcem hovoriť. Podstatne je tento kalendár, tak sa nám tešte sa na rok 2025, vidíme sa v ňom a športu zdar. Užívajte si outdoor, užívajte si prírodu a užívajte si nádych, výdych. Oh yeah. Pozdravujem vás, vidíme sa. Čaute. While enemies falling, I'm balling on top of that mountain. I'm on and I'm calling my mom and tell her I'm good. I'm surrounded by family like back in the hood. I was falling from grace, I was misunderstood. And the pressure will sit you right down, but I stood up. I mean what I say and I say what I mean. On the balcony screaming, they just let me be. We had to slow it down. What goes around comes around. Oh, the frequency different now. I was going through different rounds. Hey, it's crazy, the progress is hitting now. Ain't no sitting and lost and found. I found what I lost and I'm in.